Máme stredu 22. januára v Novej Sedlici. Hore. Dnes počasie nie je ideálne na výhľady. Neviem, nevážim sa. Je hrozne málo. Tu keď som bol prvýkrát v roku 2011, táto zvažnica mala tak hĺbku pol metra. Teraz je hĺbka tejto zvažnice vyše 2 metrov. Národný park Polonín, 620 metrov nad morom na hľadanie snehu. No, kam ideme? No, ideme dopredu. Pol metra. Metrov a už hlina. Snehu pod nami. Ale v lese, sfúkáne. Jaký? Extrémny freeride. Extrémny freeride? Dáš sa zatáčať, varíš? Však ja ešte nemôžem dolu puštiť, čak lecím jak... No, extrémny freeride.